Volám sa Marek Hlavatý a som zakladateľ, spolumajiteľ a hlava štúdia Artillery. Herné vývojárskeho štúdia. Hry robím vlastne už tak 25 rokov. Z minus, už teda profesionálne, predtým som sa o to iba zaujímal. Robím teraz na takej ťahovej strategii kombinovanej s kartou horou. Ešte sme to neoznámili, nikde to nejako nepromujem. A posledný projekt, čo sme robili pred rokom, to bola Adventura Katie in Memoland. Čiže taká absurdita. Pekná, ale nevyšlo to. Posral to publisher. Začínal som vlastne s počítačmi v 80-tych rokoch, kedy ma to okúzilo v nejakom a klube, tu na Slovensku sa to bolo Zvezarm, v Čechách Svazarm, to asi by som typol. A tam mali Atari STčkom s neuveriteľnými, ja neviem, asi 256 farbami. Ten monitor bol magický. A potom si vyžobral od matky počítač, tak kúpila na inzerát nejaký pašované Atari XL, to bola o jednu radu nižšie než to STčko. A čo som videl v tom Zvezarme. A tak som vlastne sa dostal k počítaču priamo. To je teda historka, že oni to pašovali typci nejaký režimový, takže neboli to hodne vysokorežimoví ľudia, ale mohli chodiť do Rakúska. A oni si kúpili za vtedyjších 10 000 československých korun, čo bola hodne veľká investícia. Pohodujem moje máti, no ale teda investovala do svojich decok a hrajem. Slúbil som aj kedysi dávno, že kúpim barák. Som robil nejakú 90. rokov, no. Tak som ho stále nekúpil. Takže zatiaľ sa je to úplne nevrátilo, tá investícia. A takže to boli 80 roky, no a potom prišli 90-ky. A nejak som to dostal k svojmu prvému PC-čku. PC-čko som mal relatívne neskoro, všetci ostatní moji známi ho mali skôr. A ja som ku ním chodil ako žobrák hrávať UFO. UFO to bolo. Každý, my sme mali ten tým podelený, že ten vlastník mal tuším troch pajacov, ja som mal jedného, ďalší kamoš dal ďalšieho. A tak som tam, akože každý si mohol potom ťahať toho svojho pajacu. A ten chala nás zradil večer to hral bez nás. Na druhý deň to bolo proste všetko preč. No potom som kúpil PSčko a už ani neviem ako, ani za čo som si ho kúpil. A vtedy sme s kamošmi v baraku. Jednak sme dozhrávali hry, ale veľmi rýchlo som si povedal, že by sme ich chceli aj robiť. A vlastne z tej party, čo sme to tam vtedy robili, sme okrem jedného všetci skončili nejakým spôsobom v hrách. A pre mňa to znamenalo, že na konci 90. rokov som sa zamestnal v Illusion Softworks, ktoré vtedy zakladali pobočku v Bratislave, či to bolo 98. rok možno. Cez nejaké známosti sme zistili, že tam naberajú ľudí. Ja som tedy si robil, končil som umeleckú strednú a vlastne som sa vykašľal na posledný ročník. Ne, že by som nemal autoritu, to som mal už predtým. To bola moja druhá stredná škola, čo mám vo všeobecnosti taký akože dosť neštandardný životopis. Aj vysokú školu som si vlastne dorábal som skončil magistra pred dvoma rokmi. Takže som taký oneskorený študent. A to som mimochodom zabudol povedať, že vlastne učím teraz na VŠMU v ateliéri herného dizajnu, charakter a dizajn tam mám. No, učím, je to možno slovo, silné slovo. A snažím sa učiť. A dobre to, takže tak som vlastne začínal v Illusion Softworks. V 10. rokoch tu neboli žiadne školy, všetci boli vlastne autodidakti, ktorí mali self-drive, mali motiváciu, tak tých samozrejme nebolo veľmi veľa, ale nejakí boli. Tak sme myslím, že tam pozbierali v tej pobočke ako taká parta takýchto samoukov. A ja keďže som bol arťák, mal som jednak, že som chodil na tú výtvarnú školu a vždy som kreslil, to ma bavilo, tak ja som bol teda za arťáka. Už keď sme to s Michalánmi robili len tak ako koničko, že my sme vždy niečo začali, ani sme to nedokončili. No a pre mňa vlastne ten Illusion Software bola možnosť, že ma niekto bude platiť za to, že sa budem učiť.
Takže pre mňa to bola dobrá synergia, tam som sa teda akože naučil relatívne dosť dobre urobiť aj. A ja som robil modelára a texturovača ešte ne. Som robil, naša sekcia robila ako keby environmenty v hre Chameleon, ktorá potom teda vyšla XY rokov po tom, čo som ja odišiel, ako také nešťastné dieťa, nezhod medzi Vochoskom a Take-Two. A on to, ty si mi spomínal, že Silverfish, niečo to vydával, ja, ale netuším pozadie, že ako to vlastne dopadlo. Ten projekt bol relatívne nádejný, ja som to videl nedávno, rok dozadu, náhodou som videl walkthrough gameplay na YouTube a som bol teda prekvapený, že stále to ako má nejakú vizuálnu estetickú kvalitu. Že terajší hlavný grafik tam ako odvedl slušnú robotu, že dostal z týmu akože výkon. On vlastne využíval Engine Mafia, ale hodne upravený, že jo? Jo, tento bol trocha komplikovanejší, lebo na začiatku tam bola ambícia koderov v Bratislave mať vlastný engine. Ako docela sa cítili, ale to proste nejako nefungovalo. Tak nejakým spôsobom to fungovalo, ale proste furt ne dosť dobre. Oni sa stále trápili s tým zobrazovaním, ne to ešte, aby tam vyrábali nejaké skriptorizácie nástroje a podobne. Tak nakoniec, ale to už bolo po mojom odchode, ak si dobre spomínam, sa prešlo na tú brněnskú technológiu, na ten LS3D engine, ten mafiácky engine. Ale do tohto ja sa až tak moc nevidím, lebo ja som vydržal 2 roky. A z toho jeden rok sa dá povedať, že sa tam setupoval ten tým, že tá hra z počiatku to malo byť nejaké, som tam robil vesmírne lode. Takže to sa svičilo na toho Chameleona až v polke toho môjho pobytu. A nechcem sa byť kompetentný vyjadrovať sa ako Chameleonovi. Nejaká moja grafika tam reziduálne ostala, ale to je akože mikro. A čo je tá hra, je vlastne zač pre mňa bola záhada. Ja som to potom videl až na tom YouTube roky potom. A na tú dobu by to bola, ktorá dobre podľa mňa performovala na trhu, no, takže Take-Two boli blbci, že to nevydali podľa môjho názoru. Je to škoda. Tá hra vyzerala, minimálne vyzerala dobre a asi sa teda aj relatívne dobre hrala. To bol taký klon na Splinter Cell, len hodený. Mal to šmerc, bolo to také ako studeno-válečné a také ako keby viac tá estetika do Bonda išla. No, tak to sa proste nepodarilo. Nicméně, ja som to robil asi 2 roky. Docela dosť som sa naučil. O engine-och, o výkonoch počítačov, o tých softoch, o tom, jak funguje vlastne firma, respektíve ako nefunguje. To bolo celkom užitočné vidieť nefunkčnú vlastne pobočku, ktorej šéf je 150 km vzdialený a stavuje sa tam raz za 2-3 týždne a vlastne nemá situačný prehľad vôbec. Odtiaľ som prešiel do Caldronu a za takých zvláštnych okolností, tam je veselá príhoda. A my sme teda v tom južne sedeli piati v nejakej malej cimre, nedaleko, asi 2 ulici odtiaľto. A v lete sme to docela ako trpeli a sme tam nemali klímu a tam do toho baraku proste pieklo slnko. My sme tam skapínali 5 ľudí, 5 CRT monitorov, 5 mašín. Tam bol proste, sauna proste, desivé. No a žiadali sme nejakú klimatizačnú jednotku, čo bola investícia asi 15 000 vtedajších korún a to bolo zamietnuté z hora, z Brna. Tak to nás docela nasralo a navyše tie platy ako tiež vlastne boli také, tam utekala nejakým spôsobom ekonomika a my sme neboli tak veľmi dobre platení, čo sme si začali uvedomovať. Ja som dostal skoro 2-násobok potom, keď som prešiel do Caldronu. Takže tam sa boli akože dosť underpaid. No a nejak sme sa s chalami na pive sme sa rozhodli, že teda to tak nenecháme. A tam sa ináč aj vyjastrovali samozrejme medziľudské vzťahy celkovo v tom týme. A vedúci neboli úplne, nemali taký ten skillset, akože soft skills zrovna nemali na to, aby niečo viedli. A tí ľudia mali ako relatívne problémy sami so sebou. Akože nič zlom, proste len ako neboli. Nechcem ich nejak ohovárať, proste toto nebola ich parketa iba. Takže nejak ešte riešiť ďalšie konflikty ľudí pod nimi, tak to už bolo úplne mimo ich kompetenciu. No, tak my sme tam urobili takú akciu, že sme povedali, že odchádzame všetci. M-Block to bolo myslím, že 4 alebo 5 ľudí. Grafikok
grafikou. Bez toho by tá pobočka klakla. No a najvyššie, ja som teda videl nejaký čas predtým nejaký americký film o odborároch. Tak tam som videl ako taktiky, jak ohavný oligarcha sa snažil rozmontovať tú partu tých odborárov, tak som hovoril, že to najprv nás budú tam proste lámať, že jedného po druhom, že to nesmieme, že nesmiete akože hneď povedať, odmietame. A že potom teda, sa uvidí, s čím oni prídu, keď uvidia, že je tam tá svornosť, tak... No, tak všetci, takže jasne to dá v logiku, sme to prikývli. Tak ja som išiel ako prvý na to zasadenie, že to došlo Bochuska. Teda tí dva neúplne kompetentní a vedúci tam sedeli a že teda, čo toto je, jak toto je? Že proste, máme málo, chcem viac peňazí, ja proste odchádzam, tu sú neznesiteľné podmienky, ja sa tu varím v tej týmre. Tak, buď to tak bude, alebo idem do prdela. No, že si to rozmýšľa, akože nerozmyslím, proste ja dám výpoveď. Neviem, či to rovno demonstratívne neprišiel s tým papierom. My sme všetci ako dali ten reálne, vlastne výpovede. Preto to teda vnímalo vedenie ako vážnu vec. No a potom druhý v poradí vyšiel ako hlavný grafik. Tretí v poradí ako neviem, kde. Tak s tom odnášali tie funkcie a tých ľudí pozerali, že sú kompletne jebnutí. Ale ja som bol vlastne nejak na odchode z tej firmy už tak či onak. Mentálne som to možno moc nedával, celú tú partu. Tak že mi to nejak trhalo žily. Oni sa tam potom ešte škvárili v tom sadle asi 4 roky, ak sa nemýlim. Urobili ako dobrý produkt. Je mrzuté, že napriek tomu to gulagu, čo tam prežívali, tak to ešte skončilo niekde v hajzli, v tom Silver vyšší. A ja som ani v Kaldrone som vlastne nevydržal už potom moc zlo. No tam som prišiel do úplne iných podmienok, než bol ten Illusion. Lepších, aj teda ľudský, aj ten projekt nejak lepšie ocípal. Oni vtedy robili Chesera. Ja som za ten rok tam bola nestihol, úplne povedané urobiť. Ale nejaké veci tam mám. Tam som bol viac špeciálny, robil som skôr textúry. A než čokoľvek iné. Tých ľudí tam na tom pracovalo viac, lepšie to celé odsýpalo, lepšie tá firma fungovala. Tá hra aj nakoniec zase tiež to moc nedopadlo, len... Ja som sám bol prekvapený, keď som to potom hral, a že tam boli myslím, že dva levely, čo som kedy hral strieľačky, tak to boli asi dva najlepšie levely. Ale bolo to tak divné mixum, takže potom to boli levely, ktoré boli naprosto príšerné. Ešte teda navyše, tá hra bola nejak postavená na takej logike gradujúceho hráčského zážitku, to znamená, že na začiatku to nejak nebolo nič moc. To je podľa mňa fatálna chyba. A že tak toto proste Američani nerobia. Že najprv sa musí ísť bomby. Potom to môže ako ísť trocha dole a niekde na konci bude zase epické finále, ale aby to... Tá hľa musí zaujať, no. A to sa teda v prípade Chesera úplne ten začiatok nepodaril. Takže tam to je ako keby taká dizajnová, aj keď možno neskôr narratívna chyba. Ale po toto ja nejsem ako nejakým spôsobom podpísaný. Tá hra má kvality, ne kvality. Ja som sa tam cítil fajn, len ma to proste ťahalo niekde inám v tej dobe vlastným projektom. A navyše strieľačky teda ma nejak v tej dobe prestali aj baviť. Takže ma tam nič nedržalo ani z takého toho. Že emócia ma tam nedržala a tá ma ťahala proste do vlastných nejakých projektov. Takže v Kaldrone som bol rok a potom som preskočil do vtedajšieho Mayhemu a už tam sme vlastne robili s kolegom, ktorý tiež robil ešte v Kaldrone vtedy, taký ako side job. A spravili sme malú edukatívnu strategickú hru pre Niederösterreich, nejaký government, presne o čo tam išlo. My sme mali na to spojku cez takých ekológov. Ono to vyzeralo mi dobre, tí úradníci boli super spokojní, všetko parádne zafungovalo. Tá vec bola proste rýchlo spravená, dobre, všetci boli nadšení, peniaze došli, my sme boli tiež radi, slušne zaplatená práca na vtedajšie pomery. A odtiaľ prišla hneď akože ponuka, že poďme robiť to isté akože väčšie.
tí chlapci, z ktorých to išlo, ktorí boli tí middlemeni, takže zacítili príležitosť, že to vlastne nejak, ako keby je trh nelen na nejakom, alebo to, aby sme si uvedomili, to boli doby, keď nebol s tým a vy ste museli ísť vlastne z nejakého veľkého publishera, ich nebolo veľa. A zrazu sa tu akože objavuje trh, ktorý je mimo ten publishing world a môže byť teda veľmi lukratívne, ako robiť díly s nejakými nemeckými a rakúskymi vládami. Je super. No tak sme sa na to vrli, že toto by mohla byť cesta a my sme na tom robili, oni to teda financovali, len potom sa tam objavil niekto, kto im povedal, že ešte väčšie prachy sú v budovaní veternej elektrárny, tak sa začali orientovať na to a pretože to im žralo ako docela dosť veľa hlavne času, tak to vlastne celé išlo k šípku s tými hrami, že v polke vývoja nejak vyschol zdroj financovania a my sme išli od toho nakoniec, čo bola tiež škoda. Bo tam ten trh reálne naozaj bol a im to s tými vrtulami nevyšlo, aspoň teda, nakoľko viem. Lebo sme začali, myslím, že robiť takú browser-based midcore fantasy stratégiu. Volal sa to Nibora. Nibora vlastne začala tak, že ja som niekedy v 97. možno docela na chvíľu prepadol veci, ktorá sa volala Overland. To bola taká browserová tabulková stratégia. Multiplayerová a to bola fakt, že sranda. A potom sme aj, myslím, že práve v dobe, keď som odchádzal z Illusionu a prechádzal do Calderonu, tak sme s mojím kolegom Martinom Solgajom, mojím väčším súputníkom, začali robiť niečo podobné a volalo sa to Marodery. A ja som ako na tých online stratégiách pocítil nedostatok grafiky. Takže som to chcel robiť ako keby viacej vizuálne, len to, ktorý samozrejme tie dále by možno neumožňoval. Dneska si to skoro nikto nepamätá, ten internet bol príšerné, takže tam záležalo na každom bajte, ktorý sa prenášal, preto boli veľmi redukované tie. Ale bol to vlastne, akože tie hry boli super v tom, že boli prvé, ktoré umožňovali nejaký masívny multiplayerový zážitok, to ma fakt akože bralo. A ten žáner je dobrý, lebo je to také. A vy si zmanažujete tú svoju, čo to tam máte, doménu, mesto, kráľovstvo, whatever. A na to zabudnete a za pár hodín sa vrátite, keď sa vám ako zase nazhromažili nejaké zdroje. Ono to akože v čase, vy si ten čas nemôžete urýchlovať, ten plyn akože pre všetky rovnako. No a potom s tým zabatlíte niekoho, idete invadovať a vlastne niekto rozbije tú vašu, je to sranda. A už vtedy sme rozmýšľali, že či to len dá nejak monetizovať len. To je paradox, že vtedy tu vlastne ľudia nemali kreditky a tu sa platilo reálne, že složenkou išli na poštu. 95% národa si to odšlaplo na poštu a tam zaplatili svoje účty. A internet banking neexistovali kreditky. Tak jediná šanca, ako to robiť nejak inak ako složenkou na pošte, bola tá, že človek, vtedy sa bol nástup mobilov, tak sa dalo platiť SMS-kami. My sme sa o to zaujímali a zistili sme, že ku nám sa proste z 1 eura dostane 10 centov, ak vôbec. Že tam si to všetci osekajú. A čo ma vtedy prekvapilo, bolo napríklad to, že povedzme, že to platili ste cez T-Mobile, takže ten T-Mobile z toho mal snáď ani ne 20%. Ja mám 10% a tomu middlemanu, že to ten T-Mobile tak blbý. Samozrejme, blbý som bol ja, som nepochopil, že manažeri T-Mobile si založili Sidekick, kde akože vy kde rabovali vlastnú firmu a nemeckých akcionárov, takže nič menej, tak pre nás to proste tam vás očísleli totálne a z tých 10 centov ešte potom platí dane. Takže nakoniec by ste skončili pri 5 centoch z toho eura. Takže takto to teda nešlo a my sa na to nakoniec potom vykašľali, lebo sa tam objavili tie edukačné hry pre akúšakov. No len potom, keď teda popadalo všetky toto veci, tak sme si hovorili, že toto nás bavilo robiť a bavilo nás to hrať oboch. A my sme takí skôr strategovia. A tak poďme robiť akože už sme múdrejší, urobme to nejak inak lepšie. Navyše sa posunula doba a my sme asi začali toto robiť preto, lebo ja som stretol nejakého svojho kamoša, ktorý mi na obede
a hovoril o tom, že hrá super hru, vlastne Travian, a že zaplatil si tam ono, že ty si si čo? Čo si si ty zaplatil? Človek, ktorý si v živote nekúpil nič. Všetci pirátili sme a on zrazu zaplatil niečo. Ja som v šoku, že a jak si to zaplatil? A popísal mi ten proces a už sa to dá. Že už sa doba posunula, že tu na proste komonér v Bratislave je schopný zaplatiť si a bez nejakých problémov. Myslím, že to robil bankovým prevodom vtedy. To už bol nejaký rok, podľa mňa, 2000... No. 2005, 6, 7, niekde tam sa pohybujeme. To už akože bola v prvom prúde online revolúcia a surf trhla aj sem. Takže už sa to dalo, tak sme si sadli na to a v podstate vo voľnom čase sme to robili. A relatívne rýchlo sme to dostali aj do nejaké prácky. Nejaké roky nám to celkom dobre zarábalo, len my sme boli trocha blbci. Ja som považujem dobrého ako vývojára hier. Viem urobiť tú hru dobrú, podľa mňa. Zatiaľ podľa recenzií to tak vyzerá. Ničmenej, čo týka akože nejakého marketingu a predaja, tak toto teda nebolo, to nebol môj svet, ja som tomu nerozumel. Tak my sme urobili hlúposť. Tá hra mohla zarábať fakt milióny, keby sme to hodili do anglosaského sveta. A my sme s anglickými prekladmi čakali neustále na to, kedy tá hra bude hotová, nejak nechápajúc, že vlastne tento žánr nebude nikdy hotový. A ušiel nám trocha vlák ešte aj na Facebooku. My sme teda videli, že na Facebooku v tej dobe bolo kopa reklám na hry. A tak my sme robili všetko, čo robili ostatní. A celkom ten Facebook zadarmo prinášal prachy, tak my sme nevideli dôvod do toho spať prachy. Peniaze ako teda zaplatené kampane. Tak sme to nerobili, to bola chyba. Sme sa mohli naučiť marketing. No. A potom už, keď som zistil, že sme to mali robiť a ako sme to mali robiť, tak to už bol proste vlak dávno v nejakej inej stanici. Takže to sme zabalili a my sme ale ešte nejaký pokus, našli sme tu na ľudí, ktorí mali reklánku internetovú. My sme mysleli, že tomu rozumejú, oni mysleli tiež, že tomu rozumejú. A videli, že rozumieme hrám, no len to už boli doby, keď sa proste neplatili za hráča na Facebooku 2 centy, ale 8 eur. A to už proste úplne iná hra. Tak akože, a my sme nemali monetizačné systémy v tej hre, navyše urobené také, že by to vlastne, nevideli sme vytankovať z tých ľudí až tak veľa peňazí. A ešte stále to ide, dokonca sa ešte stále nejaké drobné z toho padajú. Ma to udivuje, vždycky to niekto na tom internete nájde sem tam a vleze do toho a chvíľu to hraje. Ono je to ten multiplayer, ale my tam, ja som vedel, že nie každý má rád multiplayer hry, tak som tam chcel mať pokrytých aj singleplayerových hráčov. Takže tam máme normálne singleplayer a kampaň v tej hre. Je tam gigantické množstvo textu, dialogu, takže má to príbeh, to tam je story kampaň. Tá hra je fakt ako dobre urobená. Keby bola nejaká možnosť, tak my sme mali teda aj nádej, že by sa k tomu vrátili. Tak sme začali pred pár rokmi niečo v tomto smere robiť, ale ono sa to nakoniec pretransformovalo postupne do toho, čo robím teraz. Ne browserová, alebo teda ne, dnes už by to nebola browserová hra, ale nejaká aplikácia alebo niečo podobné. Ničmenej, chytrejší ľudia na marketing, než sme my sami nazvarovali, že tu na akože nemáme šancu už na trhu, že dnes je všetko inak a není nádej. Takže sme to vlastne pretransformovali postupne do toho, čo je to teraz. Do tej ťahovky, tie stále dobre performujú. Keď to urobíte dobre, tak na to existuje trh na Steam. A ja sám ako tak trocha hráč týchto vecí, podľa mňa tomu obecenstvu relatívne rozumiem, takže mu vychádzam nejakým spôsobom aj v ústretí a zároveň tam mám nejaký mix prvkov, ktorý bude podľa mňa zaujímavý a nejakom zmysle aj trocha netradičný. Takže ak som to dobre namixoval, ak to stihnem urobiť zase skôr než za pár rokov, na to potrebujem samozrejme budžety, toto je, a to už sa teraz točíme v takom kole, že ja som posledný pol rok, není moc arťák, ja som skôr ako keby producent to, obchodný cestujúci, predavač, píšem proste projekty, granty, prezentácie, pitch decky, one-pagere a podobné veci, že je to zaujímavý svet, vlastne z arťáka som sa pretransformoval na niečo iné. Je to zvláštne. Nejaký čas sme boli v Kome ako štúdio.
A potom sme začali robiť... S nápadov som mal veľa, nič menej také, že sú na priesečníku našich možností. To, že nemáme kredit, nikto nás vlastne moc nepozná. Robili sme brosorovú hru, to je... To ako keby, keď poviete medzi vývojármi, že keď ste robili brosorovú hru, tak to už horšie sú na tom iba ľudia, čo robili slot machines a pornohry. Takže ako úcta a kredit veškerá žiadna. Tak sme vlastne budovali to štúdio tak trocha odznova. No a tak sme zvolili žáner, ktorý bol produkčne prístupný. Zároveň sme počítali s tým, že nám sa bude preušovať ako keby ten vývoj alebo životné situácie. Potrebovali sme niečo, čo keby bolo dva roky v ladničke, tak sa k tomu môžeme vrátiť. Neuteče nám nejak technologický svet. A taká tá ilustratívna povaha tých adventúr je vlastne na to veľmi vhodná. No, ja som si aj myslel, že by to celkom mohlo akože nejaké peniaze zarábať, ale nakoniec toto už bol tiež ako svet, ktorý sa pohol niekde inde. A my sa to aj vyhľadali hodne dlho, to trvalo snad 6 rokov. Katie in Mio Land. Okrem toho, čo som teda povedal, že to bolo nejakým spôsobom racionálny priesečník tých našich možností a toho, čo sme teda chceli z tej hry dostať, je to aj v nejakom zmysle trocha moja opus magnum so far. Dúfam, že teda budú ešte lepšie, ale umelecky som na tom relatívne vyřádil. Ja mám rád surrealizmus a tá hra je hodne surreálna. A je krásna. Takže je to taký malý drahokam. A škoda, že to teda zase sa to utopilo. Jednak už ten trh je samozrejme iný, to je jedna vec. Druhá vec je, že ten publisher bol na prdlačku. Ja som sa snažil Kubovi Dvorskému to nejako predať. Len tá ich estetika je proste niekde inde a potom, že ho to nezaujíma. Nakoniec sme na to našli cez Peťa Janošíka, tu na môjho kolegu publishera v Austrálii, Blowfish, ale ty teda akože neviem, z čoho presne žijú, ale z predajer to teda nebude, lebo predávať nevedia nič. Aspoň teda nevšimol som si žiadny ich úspech na markete, nič sme dali nám peniaze na dokončenie hry, takže vďaka ním to bolo, ale tá hra je dobrá. Ja som aj dobre trafil ten audience. Teraz to bolo v prvej zľave veľkej, takže to išlo 80%. Ja by som to v živote nedal zľavu 80%, ale toto je v rukách publishera. Tak už to teda začali hrať ľudia, ktorí by na to inak nešáli. A máme tam teraz 97%, myslím, že na tom Steam, čo vôbec není zlé. No, takže trafil som ako medzi oči svoj audience. A strál som na tom 5-6 rokov, ešte s animátorkou Goranou Šrámekou, ktorá tiež pre mňu to je veľ dielo, lebo to samo celé uanimovať. Nebolo jednoduché, to je v podstate celovečerák, čo sa týka minutáže. Je ako keby robila sama celovečerný animovaný film. No, ono, také ja by som k tomu niekedy rád vrátil, len teda to musí samozrejme mať nejaké finančné rácio, čo v tomto momente nemá. Ale mám podaný momentálne grant na to, ako som hovoril, že vlastne sa stalo do mňa písateľ aj grantov a obchodný cestujúci, tak to je jedna z vecí, ktoré robím, tak mám na audiovizuálnom fonde tu na Slovensku podaný grant na animovaný film. Takže teoreticky možno tu Katie nejakým spôsobom zachránim jedného dňa cez toto. Takže... Ale tento rok mi to z grantami moc nevychádza. Takže neviem, si cítim, že na to nedajú ani na tom audiovizuálnom fonde, ale tak keď ne tento rok, tak možno zase o rok. Lebo ako animovaná rozprávka by to celkom ako fungovalo. Ono to tak aj trocha bolo nejakým spôsobom myslené. Ja som ako československé diecko tiež vyrastal na tých parádnych československých animovaných skvostoch, takže ja som educated man, man of culture. A aj keď na to možno nevyzerám, tak mám hodne načítané, napozerané a teda toto sa nejakým spôsobom pretavilo v tej Katie, že je to také, jak to povedať, zámerne tam bruslím na hrane Geecha a umenia, je tam relatívne dosť citácií, ktoré teda asi
väčšina ľudí není schopná poňať, lebo si to neuvedomia. Ale možno niekto zachytí, že tam proste sú tam Magritové výtvarné diela citované, no. Ale to je fakt ako asi v prehodne úzkú skupinu. A je to vlastne celé dosť ako surreálne. My sme išli na to, aby to nebola taká tá logická adventúra, čo je troška asi prúser, lebo na tom Steame to som nevedel a nepochopil, že adventúrne audience je tam také dark, thriller a horror, a že také tie adventúry také temné, tam ešte stále sa dobre idú. No a táto candy estetika prefarbená, to teda som sa tam ani nemohol uspieť. No. A to je hra na mobil mimochodom celkom dosť. A pre ženské publiko, a to ženské publiko je samozrejme na mobile predovšetkým, takže aj preto tam nebol úspech na tom Steame a na tých konzolách nejaký veľký, aj keď na Switchi možno mohlo byť. Nič menej, keď som sa pýtal publishera, či by sme to nedali na mobil, tak odpovedoval ne, logicky. Tak som mi napísal ešte mail, že ja si to akože celé odfinancujem sám, urobím, že potrebujem iba od nich akože povolenie, na to mi ani neodpísali, lebo to, že ako keby už len venovať sa tomu mailu znamená pri ich platoch, že to mi pália peniaze. Takže momentálne, keď ty v ich moci, ja s tým ako veľmi nemôžem nič urobiť. Ale tak možno v budúcnosti niečo bude, uvidíme. Who knows? Rád by som sa k tomu vrátil nejakým spôsobom, ale teraz má prednosť racionálna nejaká úvaha. A tá musí byť ako finančná, to štúdiu potrebujem postaviť proste na nohy, normálny budget. Take It hodne pomohlo v začiatku vlastne to, že sme dostali grant z Fondu pre podporu umenia na Slovensku. To bolo vtedy 16 tisíc, ktoré padli hlavne na tú animátorku. Ja som potom ešte lepil všelijako tie financie z akýchkoľvek možných zdrojov, aby sa tá hra dokončila. Ako to bolo fakt ako relatívne som tam čaroval, jednak ako granty, potom ja som znal chlapíka, ktorým sa to páčilo, tak to financoval akože privátne a za nejaký podiel, neuvidíte teda nič, ale zase veľa do toho tiež neutopil tých peňazí, potom peniaze od publishera. Aj v jednom momente napríklad ten projekt bol vlastne mŕtvý a to bol asi polke vývoja. My sme potrebovali stihnúť kvôli FPU nejaké termíny, ktoré teda boli neprestrelné, takže a animátorka trocha podcenila, ona nechcela sa to naučiť animovať v Unity alebo v Spine, alebo nejakom takom programe, ona niečo používala, bola to zvyknutá a našla nejaký plugin, ktorý že to mohla prehodiť. No to bolo naprostým prúserom. Lebo to bolo, ten plugin nepokrýval niečo, on to tam, nebudem do technických vecí, ale v podstate opravovať čokoľvek bol horor, tak a pretože samozrejme tam zistíte, že to nefunguje, tak niekedy máte, musí sa to prerobiť, tak to bolo peklo. No a baba, keby to robila v Spine, tak proste polovicu času by animovala, ak ne tretinu. A ona vyhorela kvôli tomu termínu a proste praskla dverme, že konec. Čau. A vtedy bola študentka, tak zdvihla kotvy, išla do Grécka na Erasmus. Nemali sme úplne dobré akože vzťahy vtedy. No a do toho som proste bol na káve s tým svojím programátorom, ktorého celá hra celku akože moc nebavila, lebo toto proste ani pre mňa nie sú adventúry nejaký žáner, pre neho už vôbec ne. A navyše intelektuálne ho to neuspokojilo, on tam robil skriptera viac než kodera. Takže docela ho to otravovalo, že poďme robiť niečo poriadne. No len ťahlo sa to roky a teraz ja som preberal na tej káve tieto trable a on mi tam začal normálne, že on to nenávidí, on to nechce robiť. Ja sa ju pozeral, čo sa to kurčia deje. Vyserve sa a to. Tam už potom, že došlo pomaly k slzám. A ja proste zdesený. Lebo ja musím povedať, že mne už to teda tiež akože bol to taký balván na pleciach po trhokoch vývoja. A ja hovorím, že dobre, že vyserve sa na to, do konca roka niečo a potom to ide zo stola. No
to bola hnusná loď, lebo sa to potom ťahalo ešte ďalšie 2 roky, myslím. No ja som tú hru vlastne nejak zachránil tým, že som posledný pokus vyšiel na Game Access do Brna, tam som to drbol, som tam ten monitor, počítač. A tam aj mne, ja som tiež bol slabý vo viere, ale akože na tom stande som tam mal strašne sa mi tam stavali ľudia. Proste tá vizualita, to hneď bodlo do očí. A to bol taký akože moral boost, gigantický. Si hovorím, že proste strašne to páči každému, že to nemôže nevýsť. No bola to chyba teda. A no chyba, ako za to vezme samozrejme. Ja som rád, že tá hra je celá ako komplexné dielo, že sme to neutiali niekde v nejakej polovici. Ale z hľadiska ako keby teda nejaké racionálne finančné logiky to bola blbosť. Keby tí ľudia mi to opluli, tak to zabalím a končím. No ale keď som to videl, tak som to aj reportoval týmu, tak sme zabojovali. Animatorka sa vrátila z Grécka, trocha ako oddychnutá, vystúžená úzom. A sa to nakoniec vrátila vlastne po roku, tak sme to nejak potom už doklepali. Keď sa objavil ten publisher, tak už to tak ako aj fungovalo, že ona za to mala také nejaký slušný plat relatívne na tú dobu, na juniorského animátora. No a vydalo sa to a nepredávalo sa to. Takže tak, to je. Ale ja na to spomínam rád a proste je to fakt, že na to, keď som relatívne pyšný. Je to komplexné, malé dielko. V inej dobe by to proste predalo niekoľko 100 000 kusov. Alebo v inej konštelácii hviezd možno. Aj podarilo sa. Taký život. Tá hra vlastne vyšla na viacero platformách, čo pre mňa je teda ako významne dobrá vec, lebo to zvyšuje tú moju nejaký kredibilitu v očiach aj nasledujúcich publisherov a podobne. Takže som sa ako keby znova dostal do normálnej hry, potom čo som z nej vypadol a momentálne robím teda hru, s ktorou sa aj uchádzam o publishing a seriózne nejaké peniaze a vyzerá to, že by som ich možno mohol dostať aj behom pol roka. Ten projekt je zaujímavý, má nejaký appeal. Keď som s ním zatiaľ bol na konferách a bavil sa so scoutami, tak to vyzerá, že by to teda mohlo aj výsť. S tým, že to niekto normálne odfinancuje, ten vývoj, tak ako to funguje normálne. Rogue General, to je pracovný názov, on sa to asi bude meniť. Niekto mi aj celkom kompetentne hovoril, že to proste evokuje niečo, čo som si myslel, že to neevokuje. Ja som si myslel, že to evokuje, že roguelike, ale toto whatever. Tak to je pracovný názov, je to ťahavka taká trocha podobná Panzer generálom, Fantasy generálom, ale mixnú tá kartovkou a la Slay the Spire. Unique point tej hry bude v tom, že ak dohráva kartové hry, tak vie, že tam v tých dobrých ide o synergie medzi tými kartami navzájom. No a tu tej synergie chcem preniesť do takého trojuholníka, že nelen karty medzi sebou, karty s jednotkami a ešte aj s terénnymi nejakými objektami a danosťami, takže to bude taký trojuholník. A zámer je teda veľký, dizajnovo v tej mojej hlave to funguje dosť dobre. Tá hra už behá a máme nejaký build, ale moc tam nemôžem predviesť vlastne zatiaľ tieto synergie, takže viacnásobné ako keby komba. Moja predstava je taká, že proste keď si ten človek náhodou dostane v šope dobrú kartu, tak okolo nej začne budovať treba malú armádu žoldnierov. A naopak, keď dostane nejakú zaujímavú jednotku, ktorá má špecifickú vlastnosť, tak okolo nej začne budovať deck. A malo by to byť také, že bez týchto synergií tá hra bude vlastne nedohrateľná, ale keď tie synergie človek ako bude dokázať z toho vytlcť, tak potom by to malo byť také, že také fajnové kombá, že raz, dva, tri, ten orgazmus tam príde, že roztlčeš na jednu šupu je tú silnú jednotku alebo vyrieši ten problém. Ja mám hrozne rád Panzergenerály, Panzerkorps. To sú dve super uspokojujúce hry, takže myslím, že to bude akože celkom. Myslím, že mi to podarí. V hlave to mám, ešte teda preniesť do toho buildu, aby to videli aj nejakí ľudia u publisherov a nech mi to odfinancujú.
takže... Ale zní to teda, že spíš míříš na takové ty hardcore fanoušky tady těch... Úplně, to je takto, že celý ten segment je asi skôr niche a hardcore, ale ne úplně hardcore. Ako keby mainstream audience v tých ťahovkách, tam musí byť nejaká hĺbka v tých hrách, aby tieto ľudia ich bavila. Ten štandard je tam niekde nastavený, čo tebe znie možno ako hardcore, ale úplne, že hardcore nejakú blázninu zase nechcem. Len tam tie mechaniky musia byť dosť akože hlboké alebo inteligentne nastavené, aby umožňovali variabilitu a replayabilitu. Tá hra má byť roguelite. A aby to tí ľudia znova a znova hrali, tak tam musí byť nejaký dôvod, prečo to majú robiť. A vo všeobecnosti tento typ hráčov sa docela rád, akože hrábe v tých tabuľkách a porovnáva si sila útokov, obrana, jak to skombinovať. Hľadajú tam tie broken buildy. Jasne, je to špecifická skupina. Tam ja odhadujem tých strop, tých predov by mohlo byť niekde pol milióna kusov, keď sa to podarí, samozrejme. A to môže skončiť pri 500 kusoch celé. Ale nejaký ten horný cap by mohol byť niekde tu. A možno aj viac, také tie Darkest Dungeon, je to ako docela drvnuto zložitý. Mňa to nebavilo, napríklad tá hra predala sa niekoľko miliónov kusov. Takže tam teoreticky sú aj nejaké vyššie predaje, ale keď sa budem držať pri zemi, tak niekoľko stotíc kusov je úplne, akože pohode, to sa dá. A myslím, že to vieme robiť, mám ako relatívne dosť veľa skúsenosti, ak to má nahrané. A dvojak tá Nibora, tá Brosevra, to bola RPG stratégia, že nejakým spôsobom ako rozumiem. Aj úskaliam a už teda tie roky praxe sa v niečom pretavujú. No ale samozrejme, kto vie, uvidíme, ako to dopadne. Keď ten budget dostane, tak by tam malo byť asi 2 roky roboty na tom. No a okrem toho teda ešte spomeniem tú svoju aktivitu na VŠMU. Ja som nový a mám tam charakter design, ktorý som preberal po Adamovi Krutákovi, ktorý v Brne sedí sakra v hangári, ak sa nemýlim. A ten odbor sa len rozvíja, oni vlastne sme tento rok najímali 4. ročník, takže je to novinka. Robím tam vlastne pro bono, lebo odbor samotný pochopiteľne zápasy o financie s inými odbornými vnútri školy. A trocha zápasím aj sám so sebou. Ja mám teda akože mastra na pedagogickej fakulte, takže nejakým spôsobom ako som pripravený na to učiť, ale musím povedať, že nechce pripraviť nejakokoľvek, tak aj tak potrebujete Božiu trpezlivosť. A čo som bol prekvapený, jak teraz strhli tie umelé inteligencie do nášho sveta, tak mňa to jednak zaujíma. Aj z praktického hľadiska, aj takého ako keby technooptimistického. No a tak som proste deckám zavolal, že budeme robiť s tými umelými inteligenciami nejaký akoby skôr design, tak ide vymysleť niečo zaujímavé a použijeme na to, lebo ne každý je tam výtvarne pripravený na to robiť dobré veci, tak som bol teda prekvapený, jak sú 20-roční ľudia málo flexibilní. Čož teda aby som čakal viac. Väčšie nadšenie pre novú technológiu u 20-ročných ľudí. Chytili si tam to možno dvaja, ako reálne, že ich to fakt samých zaujímalo. No a zbytok ako trpel mojou šikanou, že ich nutím používať niečo, čo relatívne nechcú. Takže v ďalšom ročníku, po poslednom pilotnom úvodnom, budem nejakým spôsobom musieť urobiť reassessment a porozmýšľať, že ako to spraviť trocha inak. Takže učím sa byť učiteľ. Je to celkom zaujímavé, je to fajn. Nemám síce za to teda peniaze, ale obohacuje to môj život. Škole nejakým spôsobom. Také divadlo, kde sa hrajú frášky, tragédie neustále, niekoľko naraz. To ma celkom baví.
Snad má ona moje vedoucí odboru nevyrazí. Tak já ti děkuju, že jsi na nás udělal čas. Že jsi řekl děkujem tebe. Něco o sobě, o svých projektech. A budu ti teda přát, ať se podaří nová hra a zároveň ať třeba získáš finance na ten animák. No, to bylo super. No, díky. A já teda tiež ďakujem tebe aj Mirovi za to, že robíte túto robotu. No. Dokumentačnú, záslužnú. Sám sa na to asi rád pozriem za nesa roko, čo som to tu rozprával za blbosti a musím im hovoriť, kam ma zase zobral život, ktorým smerom. Tak díky moc a hodne trpělivosti tvým studentům. Jo, to oni budú potrebovať tiež so mnou, to je pravda. No. To, nelen ja s nimi, ale teda občas by som ich hnal. OK, tak díky.